dneska ďalšieho shorta, dneska to máme taký menší opening, 10 stardropov v shope, môžete si to zdvihnúť. Keď to tam máte, sú to aj celkom pekné skiny ľudia. Napríklad tento na Sandy, alebo tento na Evil Gina, dobre, takže ideme na tých 10 stardropov, ok, dobre. Prvý stardrop, mi padol epic. A padá nejaký skin. Padol mi tento 29 gameový skin asi, pokiaľ sa nemýlim. Dobre, ideme na ďalší stardrop. Rare. OK, v pohode. Dobre, ideme zase na ďalší. Rare. Super rare. OK. Čo nám padne? OK, v pohode. Rare. OK, teraz nám padlo iba rare ľudia. Rare. OK, nevadí. OK, ďalej, super rare. OK, iba super rare, ale nevadí. Ideme ďalej. OK, zase iba rare, nevadí. OK, dobre. Super rare. V pohode. Ideme na ďalší. Super rare. Už tak, epic. OK, to není zlé, ľudia. Padol mi pin na Poka, taký smutný, no. Super rare, OK. Dobre. To bolo všetko, nevadí, celkom 2 epiky nám padli, takže to je dobre. Toto je z mojej strany všetko, vidíme sa u ďalšieho videa alebo shortu. Čaute!